ja som Skejs, no a ja vás vítam u tohoto videjka. V tomto videjku si urobíme unboxing na túto myšku, na môj počítač alebo notebook. To je jedno, či to je notebook alebo počítač. Táto myška má všetky farby, takže to je super, nemá to iba červenú farbu, čo je na obrázku. Mám napríklad takúto modrú, čo je tuto napríklad v boku. Vlastne značka je to GX, takže Gaming Toast. Teraz neviem, ako sa to číta. Ale tu už asi je tam bodka, takže neviem, je to asi nejaká web stránka, jak som videl. www.toast.com. Takže že tam aj na tej stránke nájdete presne to od tej značky a môžete to niečo také kúpite. Je to na PC alebo laptop, je to aj napísané, tu je dokonca napísané Rava, to je tiež asi značka to, neviem, Gaming Mouse, takže gamingová myš, to je hracia myš, takže v pôde. Speed Select, to neviem čo teraz ani znamená, 600 až 2000 dpi, to teraz znamená, viem, že Speed je rýchlo, ale rýchlosť, alebo rýchlo, ale Select prehratie, myslím, že rýchlo asi ťukanie alebo čo. 6 responsive buttons, ja je 6 tlačíčkov customerky. A je tam dokonca aj nejaké úložisko na USB kľúč, ale nie je veľké. Asi neviem čo toto znamená, ale ok. Viem, že nejaké myšky sú aj na, ale že tam môžete dať USB kľúč, to poznám. Celkom tam vyzerá myš celkom dobrá na tom obrázku a ja si rovno aj otvorím. A rovno si ho asi aj vyskúšam možno v tomto videjku. A asi by som rovno začal, takže poďme sa otvoriť. Ja to teraz tú celú krabicu, ne? Nechcem tam pokaziť tú krabicu. No to ešte, môže to poviem ešte môže vrať. Ak to nebude fungovať, ale o tom nepochybujem, takže by to prestalo fungovať, takže vytiahneme to, kablík tu je od toho a tu máme tu myža, kámo, krásny takto balíku, nabalená ešte a to je do toho počítača, ako to zapnem, aký dlhý kábel to má, neviem, je to riadne dole, to není iba nejaký krátky kábel, to je dosť veľký kábel, ty kokos. Dobre. Inak, keby ten niekto chcel vedieť, koľko to stálo, tak stálo to 11,90. Áno, 11,90, takže takmer 12 €. To je celkom aj výhodná cena, takže ja takúto myš, no. Mohlo to by stať aj menej, ale tak čo čakáte, a inak kupoval som to v Dataret. Áno, Dataret, kde som to kupoval, Dataret, v Bratislave. Na výlete, to nie si kúpiť takúto peknú myš, takže to mi celkom páčilo, som rozmýšľal nad tým, mne to hovorila aj mama, že ty si nekúpim na počítaču myš. Ja som to mal už dlhšie v pláne a jasné, že som si to kúpil, lebo som to potreboval a nerád proste mám počítač a keď ťukám na to tlačítko a radšej na tú myšku, radšej na tú myšku klikám a lepšie ako na tú klávesnicu, to je o mnoho myš je lepšie, takže určite odporúčam tú myš, lebo ak ste zvyknutí na tú myš, tak určite by som začal používať, takže ja som zvedavý, ako bude fungovať, ako bude svietiť krásne v noci, keď je tma, teraz ako je toto videjko točím v noci, takže som zvedavý, ako bude svietiť, ja vám potom aj ukážem, tam aj počítače, aby som vám ukázal, ako svieti, ale ešte než to vyskúšame, tak zajímavé. Teraz ako to... Aha, takto. No, ja vám hneď aj ukážem, ako to myš vyzerá. Wow. Krásne. No, aj takto bližšie ukážem. Pekná myška. Takúto myšku budem používať teraz na počítači. Celko sa mi dobré aj s ňou. Môže byť sa mi bude dobre aj s ňou hrať, ale hlavne aj rôzne veci robiť ako do školy, takže aspoň to bude
toto zvedavie, keď to zapojím do počítača, ako to bude pekne fungovať, ako to pekne svietiť. Takže, jak som povedal, sú tam rôzne farby, takže asi to bude blikať. Alebo to možno nastavím, neviem, ako to teraz robím. A asi to bude samé. A aj tu sú nejaké tlačítka, jak vidím, takže možno tu si prehádzujem dielne. Neviem. Uvidíme. A na myš, na USB kľúč, neviem, kde je teraz. To ne? Asi nikde, tam. To nie taká myška. Niektoré myšky majú aj USB kľúč, ale tento nemá. To je taká novšia myška, takže tento nedále nemá. Ale sú aj také novšie myšky, ktoré to majú. Takže ja by som asi išiel už na vyskúšanie. Takže počítač mám zapnutý a ideme to rovno vyskúšať. Neviem, ktorý sa mi tejto sa mi dáva myška. Wow. Modrá. Zmením všetky farby, to je veľmi pekné. Sa mení na všetky farby, je super. Veľmi pekné to je. Tá značka, tu asi odporúčam, lebo tam vidím, že to nie je žiadny toto sponzor. Že by ma sponzorovali, ale sa mi veľmi páči ten dizajn. Hlavne tieto sa mi páčia. Veľmi pekné. Takže za mňa je to taká celkom fajnová myška a odporúčané. Fakt. Lebo sa mi fakt páči a ak sa vám takéto myšky páčia, tak to gamingové, tak budete. Odporúčam vám ju kúpiť a môžete si na nej dobre zahrate. A môžeme rovno. Asi to vidieť. Asi mi to nevidíte, ne? Čísla, takže pohode. Takže. Aj tak si asi budem meniť pin kód niekedy, tak neviem. No teraz vyskúšame. Vypnúť svetlo a uvidíme, ako bude vyzerať vo tme. Komu na to. OK. Mám to krásne. Kámo. To vyzerá veľmi dobre. To je úplne, že cool. Takže ja celkom dobrá myška, tak by som mal takto hodnotiť. Tak nemám slov. 10/10. To je veľmi pekná myška za mňa. By asi som s ňou dobre hrať a zažijem s ňou dobré časy a hlavne s ňou pokazím. Takže snáď tých 12 eur som vyhodil, nemám nejakú veľmi dobrú myšku a nepokazil som to ako. Viem si ju šanovať a vôbec si nepokazím. Takže, a som na konci tohoto videjka, takže pokiaľ sa vám to videjko páčilo, tak nezabudnite na like, odber a zvonček, no a my sa uvidíme v ďalšie videjka. Pokiaľ by ste chceli ďalšie takéto videjko, napríklad nejaký unboxing, neviem, nejaký sluchátok, lebo mám pláne kúpiť si aj sluchatka, aj na té robíme nejaké videjko a bude proste dosť ešte videí takýchto, takže keby ste chceli ďalšie takéto videjka z unboxingu, hoci čoho, neviem, uvidíme, a tak určite mi napíšte a ja idem si niečo robiť, budem niečo pozrieť do školy, iba pozrieť, nejdem nič robiť už, takže budem oddychovať, takže zatiaľ čau!